Išla som len pre hrnce, naozaj. Toto by sa ale tiež zišlo. Leto totiž chutí najlepšie sušené a zavarené. Takže beriem aj tieto poháre. No a to sa nezaobídem bez tohto. A tohto? No a samozrejme tie hrnce, kvôli ktorým som sem išla. Malý krok pre dieťa, veľký krok pre môj pokoj. Leto je krásne, ale hmyz útočí. A ja sa nedám. Takže aj toto. A farbičky, lebo deti si zaslúžia chvíľku ticha. Tak tento vysávač určite. Lebo ten môj domáci je na omrvinky, nie na pracovný bordel. Pre chlapa alebo pre seba nikdy nevieš, kde ťa auto nechá. Bez hadice v lete. To je ako ráno bez kávy. No a táto kosačka? Wow! Ľahká, bez káblov, bez nervov zo štartovania. Toto je oficiálne najťažší hrniec, aký som kedy kúpila. Ak si myslíš, že ideš len po hrniec, si zjavne prvýkrát v Kinekuse. Kinekus. Radosť z užitočných vecí.